Dobre, daj tam 4x zoom. Nech na to vidíme. Kokot 4x. Ďakujem. Si hovorí, 4x. Tam skočil 2,6 čiaky. Na piču sa s tým zatáča, je strašne tvrdý ten ovládač. Ale jak to zdvíha ten predok? Normálne, že ultra high speed. Kokot ale, jak sa otočí na mieste, že kokčak, to je na 20 cm sa otočí. Ja by som bol, že na 10. A tak musíš rátať aj od chvíľky. Dať tam lepší motor, taký rýchlejší. Tak pôjde normálne, že raketu. Ale to by som musel elektroniku lepšiu dať z oného. Z toho to je ERC, lebo táto zvláda aj silnejší motor. Hento silnejší motor ako 280 nezvládne tá elektronika. To je originál VPL. Ale takto... Hop. Umrela. Umrela? No. Piča.